Takže čaute, dneska vás vítam u nového videa a dneska budem zo Supermarket Together a som tu s Frederikom. Čaute, milí moji fanúšikovia. A dokým sa nám načíta Supermarket Together, tak by som vám chcel povedať, že musíte dať odbery, na vás prídem spapať. A tak nejak, no. Frederik, zapínaj obchod a on ide natočiť aj na svoje video, takže môžeš to uvítať. Takže čaute, dneska dám ďalšie videá, som tu z tejto krásnej hry Supermarket Together a som tu aj s Matiasom. Čaute. No dobre. A dneska si ideme pokračovať proste veřejnosť, pokračovať. Volá sa Lidl náš obchod. Lidl, nie. No, ja som dal, akože keď som to vytváral, Ja to tak premením. ten svet sa volal Lidl, ale náš obchod sa volá nejak Bum Bum Pini Kusy. Bum bum guzin. Tebe kaka. A môžete napísať do komentárov, že jak sa vám páči táto séria zatiaľ zo Supermarket Together, že či to má úspech, lebo ja som pozeral a akože celkom normálne prímerné video, takže my to asi budeme ďalej natáčať. No, už si tam zapneš, akože... A sa mi to zapína. Však si normálny. Prepáč, no tak nemyslel. To sa neuspravedlňuje Ja takto. to tak nemyslel. Sa ospravedlňuje, že pardon. Nie, to je bombombíny, to je s Mekimi. Tomu sa to neuložilo nejak, no neviem. No však, lebo to je zase od začiatku ten celý deň. Jaj, áno, dobre. Pripojiť sa. Zapínaj obchod s kibidimína. Čo som zobral, jaj? Fyzištýl. Ale nám tu niečo chýba vlastne, takže musíme to dokúpiť. Nič nám nechýba, hen tam sú cereálie. To sú všetko cereálie. Toto? Není. Sú. Jako není? A sú? Čo to sú není? Pozri sa pravo hore. Však áno, ale nie sú tu. Čo lagujú akože tak? No nie, proste sa to vypredalo. No, takže to není. Však nie. Matias, ideš za pokladom. Ja už som bol. Kámo, bolo si pol dňa to bolo, či koľko. No stále. Dávaj, ideš tam. Nie. Klikač. Počkaj, že ale ja ťa idem ja ťa idem. To idem nakúpiť, však ale vyzvoniť. To nepotrebujeme kúpiť ani toto, ani testoviny peny. Dobre, ja otváram obchod a potom ma vymeníš, dobre? Jogurt potrebujeme kúpiť. Čo potrebujeme kúpiť? Aha. Láhev vody bez cukru. Láhev sody bez cukru, tak. Dobre. Ečko, platíme. 110! Čo si normálny? Som kúpil dve veci reálne. Za 110! No, jogurt a láhev sody bez cukru. A pozeraj sa, ti tu nikto nekradne. Čo som ti, ja nejaká skibidimína? Kámo, o 12. nastupuješ. Nie, ani náhodou. Áno, dneska máš mať ty zmenu, takže... U 12. Ja si máš pomôcť 12:30. Dobre, 12:30. Čo si mi tú hlavu dá? Ona mi tú hlavu dáva a ja som dala aj tú zmrzlenú, čo to je jogurt do inej poličky. Aha. No daj mi si čo potrebuješ, sodu, niečo. Bikarbonu. No tak ty voj tam nakúpila. No koľko? 32,97 nemá vydať. Ja som mi dal 50, jak mám dať naspäť? Neviem. Dobre, vydalo je to samé. To som dal. Kamo si ty normálny? Jak to mám dať teraz? Idem zlacniť všetko. Ty si normálne... Čo tu stojí najviac? Euro 80. 4,6? No dobre, tak 70. 4,6, no tak to zlacním na... Z tohoto 4,60 teraz to stojí 2,53, si s tým spokojný? Koľko? 4,60 na 2,53, si s tým spokojný? Aspoň sa to bude viac predávať. Nie, dám to na 4,60, tak dáme na 4,37, minus 5%. To
35. Čo? Lebo že ja to nechcem. Jak sa to tam... Jaký výprodej si dal? Jaký výprodej si dal? Však minus 5%, aby sa to viac predávalo. Ja je to. To ti dovolujem. Tak pozri sa na seba. A pokračujem v mojej práci. Kámo, naozaj, ja ti to budem tiež robiť. Tak rob. Hej, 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 kde je metla? Prečo? Ona kradne. Kde je? No, tam je. Nevidím. Tu je. Poď sem, ty jaj. No tak musíš ty. Kde on dá ten rebrík? Jak to Raz ma ukradneš, tak ja tu tak dobijem. Vidíš? Kokos. Jaká SBS-ka tu mám? Vole. Zapíš mi to košte do zadku. Áno. Poď. Čo je normálny? Kokos bez zaplatenia, čo je normálne. Normálne, nejakej smolavicu by som ho dal. No ja. Tak ho umlátim ešte, keď príde. Take the less you A ak sa niekto z vás pokusí túto nás okradnúť, tak takto skončíte. Prišli rebrík v strede tohto. Čak lebo som to dal preč. Si normálny, však na svojím sú teda, však oni budú prechádzať cez to. No tak, daj to preč a nedávaj to na mňa. Sale. Live prémiové sody. To čo je? 11,50. Takže 11,56, ale však to mi odpustíš ty 6 centov. Ježiš. Musíme nakúpiť, pane, live prémiové sody, live sodovky. 12,60. Live prémiové sody. Teraz toto balíček sodov. Krásne. Toto Peniaze mi potrebujeme. 75. Live coly. 15 minút. Cola balíček. Počkaj, nakúpil som. No tak ja to zoberiem. Čo? Ja to kľudne zoberiem. Nie. Áno, ja idem stále tu preč. Ja to mám 30. Je to tam do Ondy? Posledná objednávka. Počkaj, ale však je to tam do No Ondy. nie, posledná naozaj. Tak, Vydávam. Hotovo. Dovi, ja už nemám zmenu. Čaute. To kto tu je? to. Kto? To kto je? Tobix? To kto je? Kto je? Neviem, ale potrestám ho. Nie je to Toby? Prečo mám berie zboží? Poď preč! Čo robíš? Čo robíš? On je jaký rýchly. Už nie, už som ho potrestal. Dobre. Kde máme... Poďme sa na ňu pozrieť. Kde máme box? Kde máme náš box? No, on je tu s tým boxom. To ja ho dobijem, ja ho tak dobijem. Nebudeš, nebudeš. Aha, máme ho! Poďme preč a poďme preč. Dobre. Ja som tu SBSkar. Aj predávač. No nech klika. Potom bude klikať zase, počkaj. Ja Dobre, tam dám, 8,34. že 1000 klikov mu tam hneď dám. Dobre, pani. A môžeš začať od znova. 1000 klikov. Čau. 12,34. No choď, dávaš to tam? Čo? Dobre, ja tu tie sodovky vybalím. 11,06. On odišiel bez zaplatenia. Kerry! Ja idem. Ja idem. Kde je? Kde je? Tu je. Poď sem. Čo ma ty bucháš? Čo robíš? Daj mi to naspäť. Jau. Dobre, už nemám všetko vypadnúť. Kokos. Zmetek. Však a ty si ma buchol raz, ty čo si aký? Prepáč. Ja potrebujem... Ja vždy, keď potrebujem niekoho zdvihnúť, tak musím ísť naspäť. Láhe sodovky. Kde je sodovka? V tomto sú sodovky? Alebo v tomto? V tomto sú sodovky. A tam dole je ešte sodovka. Aj sem. Dobre.
Normálne to všetko bude vydávať v centovkách. Hento ešte klikuje? Ešte asi klikuje. Kamo, idem všetko vydať v centovkách. 4,17. Ďalší kliky som udělal. Mluvu, to čo napísal? Netuším. A Federik už má 100 centov v 1 centovka. Ja vám ti gratulujem. On bude šťastný ako hovorím. On bude vyťažší do konca svojho života. Láhev prémiovej sody. Dám mu aj 10 centovky. Teda. A už len 1 centovky, už len 1 centovky čakám. Tak. 0, dobre, koniec. Čo je toto? Kola balíček. Poká bola. 1, 40. To bolo dobré, jak som mu tam dal, on tam mal, že už len 100 klikov, ja som mu tam dal 1000. 8,44. 8,44. To musím pírať Tak, 4,91. Láhev koly. Frederik, nikto neukradol nič? Ja neviem, ja tu nakladám. Ty vole, ale oni kúpujú testoviny peniaz stále, to čo si dal zľavu 365%? Nie, ja som nedal žiadne. Idem pohrať len toho, dám si do ruky ruku. On to už vybol. Nepísal mi niekto? Ja sa pozrieť. Nie, on mi nepísal, tak možno to je niekto iný. Ja berem metlu. A mám mu vydať 1 cent, však to na čo sa mi mohol dať normálne, že ty? No. Normálny? Kamo táto zaplatila, ale nezdá sa mi. Policajt, no čo je? No a ty poď sem, poď k nám do obchodu, čo prichádzaš? Čo prichádzaš? Jaj, on išiel do obchodu. Prepač. Do obchodu? No čo sa opovažuješ? Čo si o sebe myslí, ako? Kokos, ale však tu chodia aj ľudia po cestách. Však nechodia. Takže neviem, ešte tu zatiaľ, čo som tu, tak nikto nešiel bez zaplatenia, lebo ma tu asi vidí. Ja si tu schovám na tú tyčku asi. No tak tento vyzerá, že ide kradnúť. Ak niečo ukrať, ale aj táto vyzerá, že ide kradnúť. Sa uvedom. Aj sem toto, či čo? Nenašiel niečo. Jaj. Tak čo, asi môžem za to. No nemáme to, však ty sa musíš mieriť. Zober ten tablet a dokup to, čo tam není. Reálne, tuto chodia bez zaplatenia, no toto musím spraviť, však. Kamo, dokúpime potom, môžeme, ráno o 8 dokúpime. OK. A tak to stojí pri tom. Tak divne. Oni tam všetci stojí tak divne. 36,35, čo by nemohol dať výšku, normálne však... Nie, ja mu dám... Ja mu dám 35. Nie, 36. Tam niečo hľadajú? Čo? Bez kofeínovej sody. No však lebo si to tam nedokúpil si. Nenašiel som toto, balíček bez kofeínovej sody. No tak sa... Nenašiel som toto, balíček bez kofeínovej sody. Nenašiel som toto, medové cereálie. Medové cereálie? No, nie sú. No teraz ich vykúpim posledný. 5,75. Kokos, to čo tu je teraz? Kde? Čo tu koľko zákazníkov je? A koľko ich tu kúpuje všetko, to čo je? To je také priemerné. 11,79. Dúfam, že nikto nebude kradnúť, ale už sa už. Jak sme tu zbili jedného. Ja to
teraz nie v inventári a sme ho zbili hen toho? Nie, to ti tam vrátilo. Nie. 40. Všetci zaplatí pekne, všetci. Aj ty, udier mne víc zlato, idem. Au. Yes. Yes. Erik. Toto je zneužitie. Gach. 1,21. Máš 2 hodiny zmenu? To je pekné. Tak 15, 23. Teraz vo 4 hodinách to môže niekto kradnúť, takže máš šťastie, že máš takéhoto zamestnanca poradného. 9, 4, Šéfa by som 6. povedala. Akože nikto nekradne, keď ty budeš. Hej? Však lebo som ich ja dobil. Všetci by chceli zaplatiť. Dobre, to sa mi páči, akože nikto tam nič nenachádza, ale nevadí. Všetko potom kúpime, aj toho zamestnanca konečne už. Nový hráč pripojený, Mateo. Tak ho okamžite daj klikať. Však ide, čo si myslel? Čo tu robí nejaký Mateo, či čo? Dobre, na 1000 klikov, čau. Takže 22. Nebudí žiadny zlodej, idem sa pozrieť na Matea, či to nebol. Nekliká. Nebudeš klikať, chápeš? Asi mi môže dať auto, ale dobre. Však áno, ja ho tu bijem metlou v rohu, takže Tak asi ide. no dobre, zase ideš potrestať, zase. Dobre, koniec. Koniec mojej zmeny. Posledný typek. Dobre, ja ho tu nechám. Ja tu budem kontrolovať. No poslední dvaja a ty sú pri pokladni. Ešte ich tam jeden. Ešte? Nejdeš si, chápeš? Nejdeš. No a je to zneužívanie normálne. Policii nič, žiadna policii. Polica. Ešte tu je stále ten Mateo? Ešte tu je, no tak ďalší, dáme ďalšie piky. Čau, ešte ho idem zbiť. No konečne už posledný. 9,18. Objednávka zboží. Potrebujem. Nie, počkaj, Frederik, tak sa to nerobí. Bez kofe, počkaj, ale potrebujeme to. Ale počkaj, tak sa to nerobí. Kde to je všetko? Nie, ja to kúpujem. To sú není tablety? Ja kúpujem toto. Ale však počkaj, to sa tak nie... Prečo? A čo to je? No, ešte tam alebo čo? Počkaj. Stoj. Nie, toto nenechám dorobiť. Medové cereálie. Kúpil si to už? Ešte nie. Mám to kúpiť? Nie. Prečo? Lebo. Konec pracovní hodiny. Plus 180. Tak malo si zarobiť. Campu. Áno, uroveň frašízny. Áno. Franšízy či kerečo. Bombombíny guzíny. Máme jeden zamestnanec. Yes. Máme? Áno. A kde je ten tablet? Ja to kúpim. Nie. Zamestnanci, Nie. Zamestnanca. Za 40. No tak ten má nič. Iba zamestnanca kúp. No však. Ale on má, my chceme, že čo najväčšie pokladné skúsenosti, ne? No. Takže ja idem hľadať.
40. 83 ešte. 80! 83 kúpime. Áno. Dobre, ja to kúpujem, dobre? A dáme mu meno, že Štefan. ty je žena, takže Štefan. Vladislava. Ale to... Nie, dobre, tak dáme mu, že... Prečo sú nie tie tablety? A ani tacky? Zrejme ani tablety, ani tacky. Dobre, máme aj zamestnanca. Kde je? Neviem. Som už kúpil, takže by mohol prísť už. Volá sa Štefan, ako to je žena. Kde je? No musíme na neho počkať, bez neho deň nezačíname. Najatý, počkaj. No však? Prirazení. Žiadny úkol. Dáre, pokladná. No. Teraz by mal prísť. On sa asi prišiel teraz. On prišiel z niekde z besiek. Aha, prišiel tu. Štefán! Štefan, čau. Jej! Čau! Som Štefana. Nej! No dobre, chod tam. Nebyť Štefana, ty jej. Hádaj tam. Dobre, supermarket, toto že tam nechcem, môžeme chillovať, on si tam Hádaj Štefan. tam. Štefan bude robiť. Je to tam Štefan. Daj mu Toto najlepšie, video bude pomenované, že... Zúčastním si tento poklad. Však dobrý. že Štefan pracuje. Že najali sme nového pokladníka. Volá sa... Štefan. Aha, otvoril si to? No, Nový hráč. jaký? Nie, nejaký Finkuby. No, ide klikať. Finko bude klikať. Dvaja sa tu pripojili Finkuby. Čo? Či oni sú... Ne... Finkuby. Finkuby, a to či to čo je? Hi, can we help you? No. už je tam. No, obidvaja sú tam už. Pozri sa tam. Idem zobrať košte. You can trust us. Sú tam obidvaja? Áno. Dobre, ja tam obidvom predstavím. Počkaj, ja idem piť rohu. Jak sa dá písať? Dáš to. No tak na... A Pedova? Jak to bolo? Takže... No. Jak sa dáva vykryť? We want to help. Nechcel pomôcť. Joseph. OK, bye. No, čau. Robte si svoj obchod. Jeden už vyvol. Ty to livni. Však to nie je kladiva, nič. Dobre, máme plus 2000. Dobre. Ja sa nesťažujem. Nie. No, prečo sú tu nie tie Prečo káble? to nie metry ani nič? Ani tablety, ani tuto, ani nič. Čo? Iba zľavu nám tu nechali, no tak to je super. Takže, To čo je? tak hovor mi, čo potrebujeme. Takže medové cereálie, No, tá bezkofeínová soda, počkaj. iba 2-krát aj tie medové, 3-krát medové cereálie. Čo? Však všetky sú vykúpené. Boli v 3 regáloch a sú vykúpené. Však ale to stojí už 150 eur s tými troma onými. Máme 3500. Dobre, bezkofeínová soda je kde? Tam však tých sodovky. No však ja to kde je? Tam? Sodovky tam na hore sa mi dá. Je napravo hore. Aha. Bezkofeín, aha. No. 120! Daj 2-krát aspoň. Čo my skrachujeme? Neskrachujeme. Čo tu je? Tieto lahev s vodou kúp. S vodou. Potom sol, či rýžu. Rýžu. Mlieko. Mliko. Kola balíček. Kola balíček. Ty vole. Kolu asi normálnu. Tu Už nič. vo flaške sa mi zdá. Láhev koli? Taká čierna? Láhev prémiovej soli. Soli? Sody. A teraz láhev koli. A to by malo byť všetko. Za 657. Máme 2900 ešte. To je pekné. Počkaj, daj mi ho niekto skladňuj, mne sa to nechce. Nie, kamo, ja to kľudne budem robiť. Nie, ja to budem robiť. No, ideme, ideš, čo to je. Nie, ticho, sme tu, dávaj pozor.
medovníky. Dobre, bez kúpenia sú dá. Ríže. Čo sa tu opúvaš, že cez mňa prichádzať, kamo? Lahev koli. 20 krát live prémiové sody. Količ, čo to je? To kde je? Toto? Neviem, či to bolo vykúpené, či nie. Neviem. Tak mám to. Jakže vykúpené? Neviem. Však tu mám už dve celé one. Čo, lebo ja som tam už dal. Dve celé skrinky. Čo, lebo ja som tam už dala. Však ja som morálny. Kola To balíček. je hore, soda pop. Kola balíček je kde? Tu je kola balíček. Toto som mal kúpiť? Reálne, dve si kúpil len. Dve som ti kázal kúpiť len, však to je v pohode. Čo je? To by sme vydržali bez toho, dobre. Ale všetci tam si to pýtali. Live s vodou. Cereálie si už dal všetky 3? Asi áno. Však tam sú 4 rady. Ešte jeden. Ešte jedný. To je všetko? No dobré. No super, akože. Máme to už extrémne, ale že extrémne totálne. Dobre, jak sa jej darí? Co to dobre zatiaľ? Kámo, solbujeme za chvíľku. Štefran! Jaký Štefran? Ešte Ja som napísal Štefran. To je Štefran. Čo to je? Ja zmením meno. To sa nedá už asi. No dobre, to je jedno, bude Štefran. Štefran. Čo to je? Ale musíme nové regály musíme kúpiť. Potrebujeme jogurt. Frederik, potrebujeme jogurt. Dávam novú chladničku. Ježiš, no tak toto bude problém. Prečo? Čo? Ja ti idem ti diktovať, čo potrebujeme. Počkaj, ja Daj tú chladničku, dávam novú chladničku. sem, kde som. Ja neviem nájsť, počkaj. Toto je chladnička asi. Základní lednice. Áno. Dobre, a pokladá sa to Ečkom. Krása. No idem ti diktovať, čo potrebujeme. Ale my tu máme ešte niečo v sklade, nie? No, hore. Čak to je tá soda. No, dajme to tam. Však ja som to tam teraz dal. Jedenkrát len. Tu máme jednu sodu. Tak som to jedel. Už som to pred chvíľou tam dal. Kde to je tu? No. Kamo, na čo máme skladať jednu sodu? A tu niečo nevidíte. Dobre, okamžite dám do tej Dobre, tabuly. tak hovor. No, potrebujeme Počkaj, no. ovocný jogurt. To je... Dobre, koľko? 25. Jeden. Sú po 25. No, jeden. Dobre. Počkaj. Ja som tu... No dobre. Láhev koli. Lahev koli. Mhm. Lahev koli. Raz, to je 20 krát. Vanilkový jogurt. To je... Raz. 25 krát. 98? Čo? No ale to sú 4 vlastne v sebe. Ty no. Emmental sír. 146. No ja viem. Za 80 dáme. To je aj tak. Dobre, emmental sír. Guleré sír. Taký biely. No viem. Láhev sodovky. Jako? Láhev sodovky, taká modrá. Taká tyrkysová, no taká. Tak, ale. Stojí to 556 eur. Láhev sody bez cukru. Dobre, 600. Počkaj, potom potrebujeme sol. Sol? Sol. No. To sa nám musí... Ešte cukor daj. To nám už vystačí, no to nám už vystačí asi tak na 2 dní. Môžem? No, kúpuj. 690. Láhev koli. Aha, čo tu všetko padlo z neba. Ďakujem, pani. Takže toto...
daj. Nie. Ja to sa volá Durom. Darom, jaký Durom. To tam netuším. Potrebujem k tomu košte. Potrebuješ košte k tomu, aby si to doskladnil. Presne. Tu mám veľa. Síru. Vanilkový sír. Sol. Akože dobre zarába henta. No akože hej. A to, že sme dali 2 objednávky, ale také veľké. No, 1000 eur sme teraz minuli len tak. Takže to je v pohode. Tam reálne jeden vanilkový jogurt budeme mať v sklade. Máme tam 3 Nie, čo si normálne? Máme tam 3 kódy, jeden vanilkový jogurt. Čak to tam daj. Ale že tu nie je tam. Sodovky. To je tu? Nie. Kámo, nevidím sa z vás. Ďalší jeden ovocný jogurt. Moje sodovky pôjde sem. Je tam ešte jeden ovocný jogurt. Gratulujem. Nie. Dobre, tak máme v 3 poličkách lahev sodovky. To je super. Z jedného balíku. Live súdy bez cukru. Akože Štefrán tu dobre zarába. Štefrán. A My dáme ešte jednu pokladňu a že najmeme ďalšieho, keď nemáš viac peňazí. no akože najmeme ďalšieho, že maximálne za raz, 2, 3 franšízové body. No. Ale za tento deň by mohli byť to správne. Že sme kúpili 385, ešte potrebujeme niečo. Čo potrebujeme? Balíček sody. A mlieko. Idem to kúpiť. Balíček sody a mlieko. Takže... A vodu. Tak, A testoviny penne. Počkaj, takže mlieko, Mlieko, vodu. balíček sody, čo teraz? Vodu. Vodu, láhev. Čo je voda? Láhev vody. Láhev sodovky tu je, to je asi základní. No dobre. No potom testoviny penne. Tiestoviny penne. To je, hádam všetko. Dobre. Počkaj. Gurerere, tu je toto, tu je toto. Odtučený sír. Čo? Odtučený sír. Odtučený a nepotrebujeme... A jeden franšízový bod? Sodovky 2 dáme? neviem. Alebo... Však daj hore, choď pre tú zamestnanca. No však idem, však to je sodovky 2 alebo Dobre, záchova. Ja to objednávam a... Sodovky 2 alebo záchova. Ja by som dal to nové asi. Ja by som dal, že záchova a tuto je taký tablet, že priláka víc zákazníkov za deň. To čo je? Že bude viac zákazníkov. Ja aj Wi-Fi připojení. No dobre, tak dáme hento. Záchova? Daj to no. Dobre. A potom dáme to dole a potom No, ale dáme hore a zákazník. Ježiš, nejaký tuniak nás tu hrášok. A to stojí 150 všetko. Dobre, objednávaj. Počkaj, ešte tam máme objednávku vlastne vonku. No to Nemáme? Ty si to objednal? nie, teraz to je všetko. Nie, však ale tam už ja som tam dával ešte niečo. Tak asi si to nekúpil. Čo mám dať? Hrášek, to kde máme dať? Ja musím kúpiť nové. A krmivo pre kočky je do normálneho. Kúpujem nový regál. Dobre, krmivo pre kočky. To čo si tu hodil? Regál na zboží. Dobre. Červené fazole. Ide sem. Ty vole, toho bude veľa. Dobre, tuto to budeme mať. Za chvíľu má henta po zmene. Krmivo pro kočky. Ale mohla by nám tu dať ešte jeden ten bod za tento deň. Čo, kámo, toto sme dneska minuli tak asi 3000 spotok. No, takže Peňažky. krmivo pro psy. Čo? Neviem, čak, dal som 2 krmiva pre kočky. Pat. Príso, to bola pat. Netuším. Ale stojí to 10 eur. Dobre, už to nie. Pre kočky stojí pat 12 Našiel eur. sem toto balíček, ja to musím objednať. Ja som to nekúpil. Kúpil som to teraz. Takže... Čo? Teraz som to kúpil hento. Všetko? Nie, však ten otučený sír, či čo to No však, to všetko si kúpil teraz? Jak? No však, lebo... ja som to nekúpil tak, ale on sa mi to tam uložilo. Neviem. Zapsal. 22,30. Počkaj, tak
doskladníme. No. Tiestovený pene. Ešte 29 krát tu mám. Koľko ešte? Dobre, tiestovený pene. Ešte fľaša s vodou. Vodu ešte to mlieko naberem. A ešte potrebujeme rýžu. To som teraz kupoval. Ježiš, si nekúpil asi Nekupoval som rýžu. Bože môj. medové cereálie, tu máme na 3 poličkách. No. Dobre, končíme? No, a to kde si dal ten odtučený sír, však tu sú 3 poličky a ani jedna není voľne. Ja som to dával sem do tejto celej poličky, jednej som to dal ja. A ty si to dával do henty asi. No dobre, končíme deň. Dúfam, že budeme na Kámo, ale musíme mu teraz zaplatiť. franšízy 6. Minus 1200 iba. Však sme my... nám prišli dvaja, Jaj, či traja, neviem. urobím Ale možno franšíz. budem na ďalší ten bod franšízy. Nebudem mať, to sme mali za hento. Môžem kúpiť? Nemôžem. Môžem kúpiť, zakonzervuje 2. Tie Ja. konzervy 2. Jakže môžeš kúpiť, máš franšízy? No nie, ale môžem to zobrať. Ja nemôžem. No. Jaj, to tam je len také biele. Či biele. No, Svetlanek si... No, už je to, už sa stá, už... Faktúry, dobre. Ja to platím. Ježiš, plat 83 eur. Potvrdiť. Či nie potvrdiť kľúčku. Štefrán si pýta 83 eur za deň. Dobre, ja to zaplatím. Ježiš. Tak ja som to zaplatil. Nezaplatil. Faktúra zaplatil. Ty to platíš? No, 83 eur. Bol mu vinný fúzijný plat. Datum vydaní 5, termín splatnosti 7. Dobre, všetko som mu zaplatil. Aj minus 100 eur zase. Dobre, teraz dúfam, že sa zase príde a toto... Ešte si raz vypýtaš väčší plat. Toto bola časť, kde sme kúpili zamestnanca a môžeme ísť do hlavnej nábytky. Dobre, hlavne nábytka. Takže v tejto časti sme kúpili zamestnanca, pomenovali ho Štefrán. Štefrán. A ak sa video páčilo, dajte lajky, odbery, zvončeky. Aj na TikTok Maty Slovenská vlajka. A my sa vidíme u ďalšieho videa. Zase čau.